Strelnica na Veternom mlyne sa 21. septembra stala dejskom už 29. ročníka brokového preboru o pohár primátora mesta Holíč. Na otvorení súťaže sa účastníkom ako jeden z organizátorov prihovoril v mene miestnych poľovníkov Marián Honza. Presnú mušku a čo najlepšie výsledky zažila súťažiacim i primátor, ktorý na tradičné podujatie prišiel spolu so svojou zástupkyňou. Minútou ticha si prítomní uctili pred týždňom zosnulého dlhoročného člena predstavenstva okresnej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu AOPK Skalica Adriána Bukového. Skôr než súťažiaci zaujali palebné posty, za prítomnosti štátnej polície sa podrobili dýchové skúške na prítomnosť alkoholu i kontrole zbrojných preukazov. Tohtoročný brokový prebor sa tešil mimoriadnemu záujmu. Súťažiť v streľbe na asfaltové terče prišlo rekordných 30 účastníkov, členov poľovníckych združení a vyznávačov strelectva. V otváracom kole, mimo súťaž, organizátori ponúkli možnosť vyskúšať si presnú mušku aj predstaviteľom mesta. V konkurencii výhradne mužských súperov predviedla strelecké umenie ako jediná zástupkyňa nežnejšieho pohlavia Monika Sojáková. Nastrieľala spolu 16 bodov, umiestnila sa na konečnej 16. priečke a získala cenu pre najúspešnejšiu súťažiacu. Zvláštnou cenou organizátori ocenili aj Michala Petroviča, ktorý bol najmladším účastníkom súťaže. Celkovým víťazom sa stal Tibor Hrnčirík. So ziskom 29 bodov vybojoval prvenstvo a po roku si opäť odniesol pohár primátora mesta Holíč. Ako druhý sa umiestnil Michal Hrušecký, tretie miesto obsadil Lukáš Irša, obaja so ziskom 25 bodov. Na ďalších dvoch pohárových priečkách sa umiestnili Peter Trúba a Peter Šúrek mladší.